Už zajtra to vypukne. Hluché koncoročné futbalové obdobie je za nami. Čakajú nás majstrovstvá sveta 2022 v Katare. O tom, aké budú a kto je najväčší favorit, budeme v dnešnej relácii Fairplay rozoberať so Stanom Angelovičom, futbalovým expertom. Ďakujem veľmi pekne, že si si, Stano, našiel čas. No a v čom bude ten turnaj špecifický podľa teba najviac? Tak, dobrý deň, prajem. No, špecificky bude už len tým, kedy sa usporadúva. Samozrejme, ten termín nikdy taký nebol. Je to niečo nové, ale ja si myslím, že to len kopíruje to, čo sa za posledné 3 roky vo svete deje. Že proste prišli veci, ktoré predtým neboli. Čiže rúška, alebo korona, a ľudia zavretí doma a neviem čo všetko. Takže futbal to neobyšlo. A samozrejme trošku s nadsázkou to hovorím, lebo to sa schváľovalo oveľa, oveľa skôr a teraz tiež vyplavujú informácie, aké bolo vlastne to pozadie a Platini, Blatter a veci okolo toho, takže je to politika, rozhodli sa pre Katar, ja to iba rešpektujem, samozrejme je to atypický dátum, ale vidím tam aj výhody a nevýhody. Spomenul si výhody, spomenul si aj nevýhody. Zvykne sa hovoriť, že treba začínať tým pozitívnym. Tak kde ty vidíš najväčšie plusy šampionátu 2022? Pre mňa sú výhody, že to nie je po sezóne, kedy hráči vlastne tie vrcholy majú za sebou o majstrovské tituly v tých krajinách, ktorých hrajú, alebo Liga majstrov, alebo Európske poháre. A vlastne oni sa koncentrujú a dávajú všetok tú mentálnu aj fyzickú silu na ten vrchol, na klubovej úrovni. Potom po sezóne prichádzali ešte majstrovstvá sveta alebo Európy, tak nejaký šampionát a to by som videl, akože už tí hráči boli častokrát unavení, vyflusnutí, kedy v sezóne niektorí hrajú 70 zápasov, čo je abnormálne, alebo 60, to je proste na fyziológiu človeka neúnosné a potom ešte do toho majstrovstva, kde mali mať vlastne vrchol. Takže z tohto pohľadu to vnímam ako absolútne úžasné, pretože majú za sebou ani nie pol sezónu, čiže tá únava tam nie je. Ja si myslím, že dobre vedeli, že bude v tomto termíne, že budú majstrovstva, takže aj tú športovú formu ládili na to, aby v decembri ju mali. Napríklad anglická liga sa hrá aj v decembri a v decembri sa rozhoduje vlastne po novom roku o tom, kto bude majster, kto bude na tých horných priečkách, ktorá o vypadnutie, tam sa to viac menej kryštalizuje. Takže z tohto to vnímam, akože hráči prídu v top formách a samozrejme pred každými nejakými majstrovstvami niekto vypadne, to sa nedá, aby tam bolo 100% najlepších hráčov na svete, ale kto má šťastie a sa nezraní a kto je schopný sa dostať do tej top formy, čo si myslím, že tí svetoví hráči už vedia si to načasovať, tak z tohto pohľadu sa môžeme tešiť, že budeme vidieť určite, že kvalitné výkony. To je jedna strana mince, ale poďme sa pozrieť na tú druhú. Aké sú podľa teba najväčšie negatíva katarských majstrovstiev sveta? Tak samozrejme, ako sa dá ten termín vnímať pozitívne, tak sa dá aj negatívne. Ale asi by som najväčšie pre mňa, najväčšie minus toho turnaja videl v klíme, ktorá tam je. A tí najlepší svetoví hráči hrajú v európskych súťažiach. To si povedzme, v Katare je úplne iná klíma ako v Európe. A ja by som tam videl najväčší problém, že kto sa lepšie vysporiada s týmito ťažkými, veľmi ťažkými klimatickými podmienkami pre mňa, tak ten bude úspešný. Možno by som povedal, že tí juhoameričania alebo tie juhoamerické mužstva trošku môžu mať v tom výhodu, pretože predsa len tá klíma, by som ju prirovnal viac menej k tým južným krajinám alebo na južnom kontinente, aká je tam, či už vlhkosť, teplota a tak ďalej. Takže to by som videl ako najväčšie také negatívne. Samozrejme, vnímam aj to okolie, či jak si spomínal, stavby na stavbe mŕtvy robotníci a tak, ale alebo tie ľudské práva, ale to je politika. Ako ja by som to nemiešal do nejakého športu a dnes som zachytil, že či teda Hugo Lloris bude mať duhové srdce na kapitánskej páske alebo nebude. To sú všetko politické veci. Mňa ako futbalového fanúšika zaujíma, majú výkony, zaujímajú hráči, zaujímajú celé reprezentácie a to je pre mňa dôležité to okolo ako vypúšťať. Keď sa opýtam na najväčšieho favorita,
a na tým, ktorému budeš fandiť, dostanem jednu krajinu alebo dve? No tak to sú dve rozdielne veci. Najväčší favorit je Brazília. Ako to, keď som videl tú nomináciu, to je strašná sila. To je proste tam, kto sa dostane do základnej jedenástky, tak vlastne to je pre neho nejaké šťastie, by som povedal, pretože ďalších 10 frajerov je rovnakých na hlavičke, rovnako kvalitných. Je len na trénerovi, aký štýl zvolí, aký herný systém, koho tam použije v tom čase. Takže pre mňa je Brazília top favorit. Samozrejme Neymar v najlepšom veku, kedy aj je dobre rozohratý, má výborné čísla v Paríži, môže potiahnuť, môže to byť okolo neho. On je na ten tlak zvyknutý celú kariéru. Takže ja si myslím, že Brazília top favorit. No a komu budem fandiť je Argentina. Pretože to Messi je určite posledný šampionát. Keď by neprekvapila, potiaľ by ešte, ale nemyslí si to osobne. A ja si myslím, že toto bola posledná motivácia, prečo v tej reprezentácii zostal. Majú skvelé mužstvo. Vyhrali Copa Ameriku po 20 rokoch, po koľky, nemám to v hlave. A tak strašne im fandím. Aj keď som videl, ako hrali, na to sa konečne dalo pozerať, že tá Argentína vždy na tej repre úrovni bola, že o jednom o dvoch hráčovi ťažko sa na to pozeralo, bojovali. Dnes sú, to je kombinačné mužstvo pre mňa. Keď som videl zo pár zápasov, ako hrajú, tak samozrejme je to hlavne kvôli Messimu, ale ja si myslím, že majú veľkú šancu ísť dosť ďaleko. Spomenul si Neymara, spomenul si Messiho, no a ešte do toho triumvirátu určite treba zaradiť legendárneho Ronalda, ten však nepriniesol do portugalskej reprezentácie ideálnu náladu po tom, čo otvorene skritizoval pomery v Manchester United. Čo to môže s Portugalskom i s Ronaldom ako takým urobiť? Tak najprv som začal, že vlastne Portugalsko môže byť kľudne čiernym koňom to turnaj, ktorý nás čaká, pretože to je turnaj. Hej, a už dokázalo, že vie byť turnajovým mužstvom Portugalsko. Majú mix skúsených a mladých hráčov. Samozrejme, Ronaldo ako obrovská osobnosť. Nemyslím si, že je to náhodne načasované, ten jeho výrok, alebo to jeho interview, že vyšlo teraz. Je to proste účelové a dobre vie, čo robí, si myslím, že potreboval rozvíjať nejakú hladinu okolo seba. Možno ten tlak nebude na celé Portugalsko, ale bude na neho. Možno je to lepšie. A samozrejme, myslím, že v tých jeho rokoch a nie je spokojný so svojou pozíciou v United. Asi najviac by povedal Maťo Dubravka k tomu, aj keď to zakázané asi. Ale to je ikona futbalu. Ako je ikona, ale aj on raz musí odísť, takisto, ak Messi raz odíde. A išli vlastne celú moju kariéru. Mali brutálnu dekadu aj viac, aj dve. A to je zrazu, že končia. No a je veľmi smutné končiť na lavičke náhradníkov, aj keď Manchester United. A on vlastne požaduje rešpekt od trénera, lenže tá vízia trénera je, že vlastne dáva tam mladých hráčov perspektívnych a jeho úloha je postaviť Manchester United na nohy a pozerať do budúcna, nastaviť veci. Žiaľ bohu, Ronaldo v tých plánoch nefiguruje, takže je asi lepšie v zime sa posadiť a povedať si pravdu, je to tak a tak a mal by ísť niekam, kde bude mať hernú minútu, až kde bude vyťažený a vlastne tí ľudia ho milujú po celom svete, takže hoci kde pôjde, tam bude za hviezdu a bude mať to, čo potrebuje. Takže Ronaldo je veľký rešpekt a ešte raz opakujem, nemyslím si, že je to náhoda, že to interview vyšlo teraz. Takže presne vedel, čo robí. Na šampionáte bude viacero vynikajúcich útočníkov a každý tak možno potajomky sníva o tom, že by mohol byť kráľom strelcov MS 2022. Na prvú, kto ti napadne, že by mohol byť najlepším zakončovateľom? Na prvú Lewandowski, aj keď s Polskom asi ťažko. Ako to si povedzme tak, jak je, že proste Polska repre nie je Barcelona alebo Bayern Mníchov, že tam veľa gólov asi nedá, na rovinu poviem. Takže je top kanonier, ale potrebuje servis okolo. Keď ho nemá, nezmôže nič sám.
To znamená, to je strašne veľké. Je tam Mbappé, ktorý vo francúzskej repre má aj ten servis okolo, má kvalitu. Čiže keď to budú na ňo hrať, Benzema, či sa dá dokopy, nedá na prvé zápasy, tak asi by som vyťahol Mbappého. Že proste je mladý, dravý, keď bude zdravý, tak kľudne môže byť on ten vlastne najlepší strelec. Aj na majstrovstvách sveta platí, že väčšinou sa prekvapení dočkáme na začiatku, kedy ešte, povedzme, tí outsideri majú dostatok síl a nie sú takí možno prečítaní ostatnými tímami. Aké bude podľa teba najväčšie prekvapenie majstrovstiev sveta tento rok? Väčšinou sa urodia, väčšinou je také, čo nečakáme. Takže to je úplne, ten výber je široký, ťažko teraz predikovať pre mňa. A Belgičania majú výborné mužstvo. Už možno je to ich posledná šanca, kedy budú takto pokope na o 4 roky, keď budú majstrovstvá sveta znova, to bude nejaké iné pre nich. Takže ťažko mi takto náporu, že kto by bol akože také najväčšie prekvapenie, lebo ono to je každé jedný majstrovstvo a niekto vyskočí. Tak ako Gréci dokázali vyhrať euro, tak predtým by ich nikto netipoval. Keby sme sa bavili o pán Grécko, tak povie, že čo, vieš, vtedy. Takže ja si myslím, že teším sa na to, že nás niekto prekvapí. Poviem to takto. Tým, čím sme začínali na začiatku, tým budeme aj končiť. Ty si to spomenul, to načasovanie je veľmi zaujímavé na konci roka. Bude príjemné sledovať popri vytváraní tej vianočnej idylky aj vyvrcholenie 21. majstrovstiev sveta? No aj to je ďalšia novinka, vlastne v decembri futbal, to nikto nie je na to fakt, že zvyknutý a deň čo deň, to nie je, že cez víkend alebo aj cez týždeň raz, toto je dennodenná obrovská porcia futbalu. Osobne sa na to teším, pretože tie majstrovstvá, či už boli Európy, alebo keď sú sveta, to je proste zážitok. Sú tam najlepší hráči na svete, lepší nie sú. A strašne rád sa na to pozerám, takže osobne sa na to teším, aj keď bude vonku snežiť. Sice tu v Bratislave asi bude pršať, ale aj tak si to pozriem, aj tak si to vychutnám. Ďakujem ti veľmi pekne, že si si našiel čas. Ja ďakujem a pekný deň pre všetkým. No a verím, že si reláciu Fairplay pozriete aj na budúce.